Čaute, dnes vám ukážem video talianskeho e-bajku Whistler. Bike je postavený na systéme Avinox, to znamená žiadne zbytočné káble na riadidlách, o všetko sa stará, v ráme zabudovaný štvorpalcový OLED displej, funguje podobne ako mobil, rýchlo a jednoducho. Samozrejme, dokážete ho ovládať aj v rukaviciach. Brzdy štvorpiestikové Shimano XT. O radenie na tomto e-bajku sa nám stará elektrické Shimano XT. To najzaujímavejšie na tomto e-bajku je určite motor. Váži 2,5 kg a dokáže vyprodukovať 105 Nm. V kombinácii s 800 baterkou je tento systém naozaj určený na celodenný výlet.